myšlienky o procese. Žiadne pokiaľ trváte na víni, môj som treste. Len prosím, restávajte svoju obhajobu na tom. Pokúsiť sa vylíčiť vás, jak duševne chorú. Čo iné vás k tomu dohnalo, ak nie je choroba, ktorú ešte nikto neobjavil a nepomenoval. Za 10 rokov veda môže mať opačný názor. Psychiatria